Koľko chceš, aby ťa stála tvoja nehnuteľnosť? Máš hypotéku? Plánuješ hypotéku? Nikdy nechceš mať hypotéku? Určite si pozri toto video. Ak by si mohol alebo mohla kúpiť nehnuteľnosť v hodnote 150 000 eur a môžeš si vybrať, koľko za tú nehnuteľnosť zaplatíš, či 150 000 eur, 200 000 eur alebo 240 000 eur, jasné, že si povieš 150 000 eur. Väčšina ľudí, ktorí majú hypotéku, ale zaplatia za svoju nehnuteľnosť minimálne 240 000 eur. Prečo? Pretože nás nikto neučil finančnú gramotnosť a nevieme s hypotékou narábať. Ľudia si myslia, prídem do banky, vybavím si najlepší možný úrok a tadá, mám tam známu, mám kamaráta, riaditeľ je sused, známa, známeho, známej, známeho a všetky tieto vymýšľance, ktorými sa ľudia chcú oklamať, aby ospravedlnili to, že vlastne tomu vôbec nerozumejú. Tak to ale nefunguje. Ľudia strávia viac času výberom dovolenky ako výberom hypotéky. Nie je to zvláštne, že na 14 dní vo svojom živote investuješ viac času ako na 10 800 dní? Hypotéka je záväzok na 30 rokov. Ak si vezmeš hypotéku 150 000 eur a poviem ti, že môžeš ušetriť na celkovej preplatenosti kľudne 33 000 eur, je to, myslím, dosť zaujímavé číslo na to, aby si minimálne chcel alebo chcela vedieť, ako to urobiť. Tak čo, dohodneme si krátky call, prípadne stretnutie a ukážem ti ako na to? Napíš do komentára hypotéka a dohodneme si individuálne termín.